Priatelia, ja vás srdečne zdravím z talianskych Dolomitov. Dnes budeme testovať model Emperor od Fischeru. Emperor patrí do tej špeciálnej skupiny C-Line, to znamená, je to kategória, ktorá je vyrábaná v limitovanej edícii a je charakteristická tým, že sú tu použité karbonové výstupy. Emperor geometriou kopíruje predchádzajúci model 950 C-Line. U predchádzajúceho modelu v tej hornej časti bola výrazná sklolaminátová nadstavba, v súčasnosti je tu takmer rovná sendvičová konštrukcia. Konštrukcia, ktorej spodok tvorí titanová výstava, ktorá je schovaná tesne medzi hranami po celej tej dĺžke a ploche. Hornú výstupu tvorí kombinácia karbonu a titanalu. Obidve tie titanové dosky sú hrúbky 0,5 mm, to znamená, tá flexia lyže je veľmi príjemná. Jadro modelu Emperor, tak ako celé tej modelovej rady C-Line, je celodrevené. Jazdnými vlastnosťami Emperor výrazne kopíruje ten predchádzajúci model Progressor 950 C-Line. Tie vlastnosti sa výrazne podobajú na celú tú modelovú radu Progressor. Model Emperor jazdnými vlastnosťami, tak ako podobne tá celá kategória Progressor, je koncipovaná ako lyža športová do všetkých snehových podmienok. Pred tým univerzálnym jazdným vlastnostiam zodpovedá i geometria tohto modelu. Špička má 121 mm, pod viazaním je 73 mm a päťka má 102 mm. Testovanej dĺžke 170 cm Fischer pre tento model uvádza nominálny rádius 15 metrov. Ten nominálny rádius sa nachádza v tej stredovej a záverečnej časti. V prednej časti bude tak, ako má Progressor predchádzajúcej rady, hodnotu 13 metrov. Z týchto parametrov vychádzajú tie jazdné vlastnosti. Dominantou modelu Emperor sú predovšetkým stredne dlhé oblúky v rozsahu od tých 12 do tých 18 metrov, v rýchlostiach medzi 40 do tých 60, maximálne 70 km. Priznám sa, väčšie rýchlosti som tu dneska neskúšal, je tu veľa ľudí, neoplatí sa s niekým zraziť. V podstate dajú sa robiť i tie kratšie oblúky, ale je potrebné zaťažovať len tú prednú časť. Z pohľadu náročnosti na tú techniku lyžovania model Emperor oslovuje lyžiarov toho levelu 8, 9, 10. Keď je tu tá päťka čiastočne zdvihnutá, mám pocit, že Emperor chce ten oblúk mať vyslovene čistý stále po tej hrane. Samozrejme i preto tá dominanta tohto modelu leží práve v tých stredných oblúkoch, v tom rozsahu, ako som povedal, medzi tých 10 až 18 metrov. Emperor zároveň chválim za tú akceptáciu zmeny rýchlosti, zmeny dĺžky oblúkov. Je to nenáročné na tú silu ovládania, tá flexia, tak ako som povedal, je na tej úrovni 100-110 kilopondov. Je tu šanca prepínať tvrdosť podložky, sú tu 3 stupne. Priznám sa, že som s tým vôbec nejakým spôsobom nelaboroval, nakoľko včera som mal na test model RTM 84 od Felku a tam bola flexia na úrovni 130-140 kilopondov, takže jednoznačne som to ťahal na tú najväčšiu tvrdosť a aj tak sa mi to v začiatku zdalo vyslovene mekučké. Fischer tento model kombinuje s viazaním od Tyrolie, má označenie Z13, je tu šanca posúvať nezávisle špičku i petu, dajú sa vyslovene meniť tie jazdné vlastnosti. Sám som si to na začiatku po tej prvej jazde posunul o 1 cm dopredu, aby som skrátil ten nominálny rádius a dosiahol aspoň čiastočnú točivosť v krátkych oblúkoch. To záverečné hodnotenie modelu Emperor bude relatívne krátke. Vyslovene opäť naväzuje na ten testovaný model predchádzajúci s označením Progressor 950 C-Line. Cieľová skupina lyžiari levelu od 6 po 8,5, maximálne 9, ktorí preferujú stredne dlhé oblúky s nenáročnosťou na silu ovládania. Technika čistého carvingového oblúku je potrebná, tam je to ten level 8, 9 až 10. V prípade modelu Emperor, tak ako celé tej modelovej rady C-Line, sa Fischer vyslovene vyhral s detailami. Pôsobí to veľmi príjemne na ten prvý pohľad, zároveň tu nenájdete nejakú vyslovene chybu, ktorá by zhoršovala to dielenské spracovanie. Fabrický tuning hrán
Zo spodu 0,5 stupňa, z boku je tam 87 stupňov po celej dĺžke. Veľmi dobre je to urobené. Čiastočne budem kritizovať tú sklznicu, len lineárna štruktúra, chcelo by to podstatne viacej. Priatelia, takže toľko test modelu Emperor od Fischeru. Myslím, že zás, tak ako aj predchádzajúce tie modely, si nájde svoje miesto na našom trhu, nájde si tých svojich zákazníkov, ktorí budú s týmto vyslovene spokojní. To znamená tí lyžiari, ktorí nechcú to rejsové lyžovanie, ale chcú sa športovo povoziť, chcú sa povoziť na upravené zjazdovke, ktorí nepotrebujú maximálne rýchlosti, skôr takú tú pohodovú, zároveň čiastočne športovú jazdu. Toľko z Dolomitov, ďakujem za pozornosť, dovidenia.